strechu, svetlo kreslí ráno v smiechu, drevená podlaha tichosti jen. Tu sa kak vždy vracia rád späť, len veľká kuchyňa dýcha domom. V obývačke večer horí pokoj, terasou von až k lesom hrám, miesto čo vlastný príbeh má. A potom cesta medzi stromami, Palcmanská, žiary pod horami, Geravy blízko, raj na dosah, tu život spomalí v správny čas. Hej, dole izba s kúpeľňou, hore priestor presný vlastnou cestou. Dve izby, pracovne, ďalší plán, miesto, kde každý nájde svoj chrám. 120 metrov pod strechou hrá. Teraz sú ráno vonku, začínaš deň zás. 600 metrov, ticha okolo nás a príroda dýcha hneď vedľa vás.